Prísne opatrenia spojené s koronavírusom počas zimných mesiacov nezasiahli len ľudí, ale aj psíkov. Štvornohí miláčikovia sa dlhé mesiace museli zaobísť bez svojho obľúbeného cvičiska. Počas opatrení klub prakticky nefungoval, nedalo sa cvičiť. Hej. Nebolo možné sa stretať tu, že vytvárať žiadne cvičebné kolektívy, takže sme boli na celý ten čas odstavení. V prvom rade to chýbalo psom, nám to až tak akože nechýbalo, hlavne boli postihnutí tí psíci tým, že nemohli ísť do toho kolektívu, nestretávali sa s rôznymi druhými psami, netrénovalo sa. S tréningami psíkov sa začalo hneď po uvoľnení opatrení, najprv v skupinkách po 6 psíkov. Teraz sme tu vytvárali niekoľko kruhov, bol jeden cvičiteľ plus 5 členov, ktorí tam cvičili. No a teraz už fungujeme naplne. Raz týždenne sme tu, každú nedelu od 9. hodiny, tú hodinu a pol si pocvičíme, ľudia sa tu postretajú, porozprávajú sa, psi sa vybehajú, vycvičia sa a ideme zase domov. Po znovu otvorení zaznamenali na cvičisku enormný nárast záujmu o trénovanie štvornohých miláčikov. Po korone, ako náhle sa otvorilo to cvičisko, je tu enormný nával nových členov klubu, ktorí si aj platia aj svoje členské, využívajú výhody členského klubu. Keď je niekto členom klubu, má výhody, že môže kedykoľvek sem prísť, tu výcviky, je tu aj výcvika obrany, hej, a pri predložení nášho členského klubu máme dohodnuté rôzne zľavy u veterinárov v Novom meste alebo v predajniach, kde sa dajú kúpiť krmiva pre psov. Kedykoľvek sa môže prihlásiť kdokoľvek s akýmkoľvek plemenom, či je to malinký psík alebo veľký pes, či je pokročilý alebo je to šteniatko, môže kedykoľvek prísť v nedeľu, prihlási sa a začne cvičiť. Eventuálne môže navštíviť našu facebookovú stránku alebo webovú stránku, tam sú kontakty na nás, telefóny, takže môže sa aj telefonicky dohodnúť. Ak teda máte doma štvornohého miláčika a chcete mu spríjemniť nedeľný program, neváhajte a zoberte ho na cvičisko. David Svitač, Televízia Pohoda.